Už aj život v Žarnovici zasiahol ošial koronavíru. Ľudia si začínajú robiť väčšie zásoby potravín a začali sa vyhýbať väčšiemu počtu ľudí. V sobotu sa o tom presvedčili aj organizátori 6. ročníka dámskej jazdy. Samozrejme, že sme čakali možno, že trošku väčšiu účasť, ale trošku ten chaos, ktorý nastával už deň predtým a SMS-ky z ministerstva tak ovplyvnili našu účasť a dostali sa mi aj informácie s tým, s otázkami, či naozaj bude tento projekt tento rok, tým pádom, že je to hromadná aktivita, hromadná akcia a rozumiem tomu, že sa teda niektoré ženky rozhodli ostať doma. Mali sme aj registrované ženky na jogu a tiež sa teda rozhodli kvôli tomuto ostať doma. Zhruba v polovici akcie organizátori narátali okolo 50 žien, ktoré sa prišli dať v sobotu skrášliť, poradiť sa s odborníčkami alebo len zrelaxovať. Ja som chcela prísť a vyskúšať, že akože aj namalovali nás a tak. Si namalovaná? Iba lesk, lebo nás nechceli za to, že ešte nemáme na to vek. Ale sa mi páčilo. A čo všetko sa vám páčilo? Čo ste vyskúšali? Nechty, aj čaje boli dobré, a vlasy tiež veľmi dobré, a jogu a tak. Mňa sem doviedla dcera, my sme od Prievidze, veľmi sa mi to tu páči, jogu tiež som prvýkrát zažila, už som sa bola skrášliť, masáž, teraz tiež čakám na ten film a teším sa na ne. Prvýkrát to mám a strašne som to už aj chcela minulé, keď sme boli u kaderničky, ale kaderníčka nemala čas. Myslíš tie brčky? Áno. Cítiš sa ako víla? Nie. Minulý rok som sa nemohla zúčastniť, lebo som bola nejaká prechorená, ale teraz som teda veľmi rada, že som sem prišla. Za každým je tu niečo nové. Vždy tu niečo nové vidíme, zažijeme. Moja prvá skúsenosť s jogou bola dnes, takže som veľmi spokojná. Mali sme tvárovú jogu. No, skrášlená ešte nie som, na to ešte len idem. Teším sa na film, pretože vždy sú zaujímavé filmy a rada sa na to pozriem. Rozdelili sme to tento rok pod záštitou hlavnej témy a tá je krásna žena. Tak sme to rozdelili na také bloky, na 4 základné bloky a to je taká tá krásna zvonka, kde sa budeme venovať vlasovému stylingu pre tie ženy, líčenie tu máme tu ošetrenie pleti, analýzu tela, poradenstvo v životnom štýle a máme tu potom aj blok druhý a to je tá krása znútra, lebo žena musí byť teda krásna aj znútra a to je taká tá naša oáza pokoja, tam bola tvárová gymnastika, teraz tam je gymnastika, dýchové cvičenia, vedená relaxácia, jednoduché asány, rovnako tak pre úplné začiatočníčky, ale aj už aj pre pokročilých. No a že netreba predsa sa aj vyklábosiť, stretnúť sa s kamoškami pri káve a čokoláde, tak sme pre nich prichystali tretí blok a to je taká tá pohodička s takým malinkým kútikom knižným, takže hore nad hľadiskom si u nás žienky teraz môžu vychutnávať tú kávičku s tou čokoládkou, s jahodami a práve ten priestor k tomu klaboseniu a klebeteniu. Že nám boli k dispozícii aj odborníčky, ktoré poradili napríklad pri problémoch s pleťou alebo ako sa rýchlo uvoľniť pri každodennom strese. Tak my sme dámam prišli robiť profesionálnu diagnostiku pleti s takýmto špeciálnym prístrojom, ktorý sa volá API a je veľmi dobrý kvôli tomu, že vyhodnotí pleť úplne do hĺbky, zistí, akú má dáma hydratáciu, akú má čistotu pôrov, veľkosť pôrov, koľko má melanínu, ako sú na tom vrásky, citlivosť a v konečnom dôsledku tento prístroj nám ukáže, ktorú sadu má dáma používať, aby jej pleť bola pekná. V rámci tohoto nádherného dňa žien ja som si pripravila také relaxačné cvičenia, pretože to je najdôležitejšie, aby vedeli ženy vypnúť, zrelaxovať, ako keby načerpať tú novú energiu a silu do toho ďalšieho bytia, pretože tá žena je naozaj tou nositeľkou toho pokoja a kľudu, keď je žena pokojná, tak vlastne ako čerpa z toho jej okolie. V príbehu tejto 6-hodinovej akcie mládežníci z mládežníckeho parlamentu rozdávali prítomným ženám karafiáty a na záver celej akcie pripravili pre ne ešte premietanie filmu. Tento raz film o nezabudnutelnej skupine Beatles Yesterday. Chceli by sme, alebo už sme plánovali, že by sme potom vždy každý nejaký ten ročník venovali nejakej tej časti, napríklad sebavedomá žena alebo silná žena a budeme pokračovať ďalej, že keďže tá žena v sebe má strašne veľa tých elementov, tak aby to nebolo stále o tom istom, ale budeme aj obmieniať trošku tú náplň toho vnútra. Ale chceli by sme určite, aspoň teda mojou predstavou je zanechať tento projekt, lebo si myslím, že to spravili baby výborne a treba len v ňom pokračovať.